Nachádzame sa na Up Together triatlone na brehoch Liptovskej Mary. Ja som Tomáš. A ja Lubči. Ja vás budem sprevádzať. A ja si to idem odpretekať. Účastníci sa ešte stále registrujú a hromadia sa pri štartovom bode. Čoskoro sa pozrieme spoločne na prvú disciplínu, ktorou je plávanie. Tak nehali sme ťa trošku vydýchnuť, plávanie už máš za sebou. Aké máš pocity? Tak v prvom rade som rád, že to mám za sebou, lebo musím sa priznať, že to bolo náročné, keď som bol iba jeden okruh, ale už mám bike pripravený, už som prezlečený a teším sa na cestu okolo Mary, je to super. Medzi lúčkami a záhradkami a raz začínal ten najväčší mordor. No, nachádzame sa v DP, čas 2:07, ideme sa predliecť na beh. Aké sú vaše pocity po cyklistike? Super, bolo to príjemné, cyklistika bola fajn, posledný kopec bol dosť náročný, ale inak super. Cyklistika nebola taká náročná, išli sme viac menej do Demenovskej doliny v pelotóne, až potom sa to otrhlo a každý si išiel za seba, ale atmosféra je super. Ste pripravení na ďalšiu výzvu v podobe behu na chopok? Uvidíme, čo to bude, pokúsime sa, ale uvidíme, kde budeme držať tepy. Keď budú moc vysoké, budeme musieť kráčať. No, hlavne musím sa asi lepšie obliecť, lebo začína fúkať, hore, že je 9 stupňov, takže bude to zaujímavé. Pred nami je posledná disciplína, ktorou je beh na chopok. Dĺžka trate je 6 km a prevýšenie 900 metrov. Aké sú tvoje pocity na záver? No, bolo to pekné, bolo to nádherné, ale zároveň náročné. Takže ten chopok dal zabrať a zadarmo to nebolo, ale mám to za sebou, takže super. Nachádzame sa na cieľovej rovine triatlonu Up Together. Za mnou už prichádzajú poslední bežci. No a to by bolo pre dnešok všetko. Majte sa. Ako hodnotíte dnešnú akciu? Najlepšie, lepšie, než sme čakali. Počasie nám hrálo do karát, všetci boli šťastní, perfektné. Vidíte budúcnosť v takejto akcii? Zopakuje sa znova na Liptove, v Jasnej? My sme tento event robili kvôli budúcnosti tejto akcie. Mali sme na to veľmi krátky čas, spravili sme to vlastne celé niečo okolo 2 mesiacov sme na tom pracovali, ale pracovali sme na tom hlavne kvôli tomu, že sme to chceli ako 0. ročník, aby sme sa pripravili na ten prvý, na ten hlavný. Čo hovoríte na účasť na akcii? Perfektná, my sme vlastne sa dohodli, že na tento 0. ročník pustíme 200 ľudí a zostalo nám myslím, že nejakých 5 vstupov, takže bolo to perfektné. Sme veľmi radi, že to ľudia z komunity pochopili akoby tú myšlienku, ktorú sme chceli priniesť a myslím, že sme doručili to, čo sme slúbili, že to bude jeden z najkrajších takých komunitných, nechcem nazvať pretekov, lebo vlastne bol to športový event. Naplnili ste myšlienku tohto eventu?
Plán bol spojiť komunity triatlonových klubov, všetkých nadšencov a zároveň triatlon ukázať širokej verejnosti, takže si myslím, že sme to naplnili na 110% a naozaj je to ešte len tieto celé príprava na niečo väčšie, čo pripravujeme a z čoho sa veľmi tešíme, že teda budeme robiť.